Ahojte priatelia, dnes si ukážeme, ako sa dajú vyrobiť takéto vianočné ozdôbky holografické. Dnes pôjdeme do ružovej farby. Použila som viacej odtieňov ružovej farby, aj glitre ružové, strieborné glitre a ešte okrem toho opalové vločky. Na to, aby sme dokázali vytvoriť holografické vianočné ozdoby, je potrebné, aby sme mali správnu formu. Je to špeciálna holografická forma od Molds and Shapes. Link vám potom dám do toho popisku. Ako prvé začneme tým, že si dáme priesvitnú farbu na spodok. Na spodok si dávam, v tomto prípade nemám priamo priesvitnú farbu, ale mám tam farbu rovno s tými opalovými vločkami. Toto je inak jeden z mojich obľúbených spôsobov zalievania. Takže ako prvá ide priesvitná, alebo teda prvá vrstva živice. A v nasledujúcich krokoch budeme túto živicu dávať v takých jemných pásikoch, aby sa nám neprepadla celkom na spodok. Chvíľku je dobré počkať, väčšinou kým si zamiešate farby, ten čas na to stačí. Ako vidíte, mám tam ešte jednu formu. Je to kvôli tomu, že niekedy to neviem úplne presne odhadnúť, alebo to nechcem presne vypočítať. Takže keď už robím 2-3 veci naraz, je veľmi dobré, ale vždy, keď máte nejakú formu, nejakú menšiu formu po ruke. V tomto prípade som si teda vybrala holografické písmenka, ale sú to kľúčenky. Na túto formu kľúčenkovú vám tiež dám potom do popisku link. Ak si všimnete vo videu, väčšinou tie farby dávam jednu za druhou a potom celý ten proces ešte zopakujem jedenkrát alebo dvakrát. Čiže dokopy 2 alebo 3 krát minimálne máte všetky farby jemne porozkladané v živici. A teraz je ten čas, kedy môžete paličkou spraviť rôzne vzory do živice. Môžete si vybrať akékoľvek sa vám páči a ja som robila len také klasické vlnky. Niekedy totiž to menej je viacej. Takže aby tam ten vzor vlastne ako keby zostal, niekedy menej zložitý vzor je lepší. Na druhý deň si môžete užiť výsledky vašej práce. Vyberanie z foriem je jedna z najkrajších záležitostí. Je to pre mňa taká ranná káva, ja totiž to kávu piť nemôžem, takže pre mňa ranné vyberanie z foriem je jedna z najväčších zábav. Je to niečo, čo ma preberá a vždycky to zvyknem volať, že idem si pre svoju rannú kávu a všetci v rodine vedia, že idem vyberať z formičiek. Takže ak sa vám videjko páči, tak môžete dať like. Je to niečo, čo určite ocením. V každom prípade je dobre dať si odoberať, pretože teraz som pridávala dosť nepravidelne, ale rozhodla som sa, že odteraz každý piatok o 17. hodine budem pridávať nové video. Teraz až do Vianoc, čo máme ešte ďalšie 2 piatky, budem pridávať ešte ďalšie 2 vianočné videá, čiže budem pridávať videá, v ktorých budem robiť ďalšie vianočné ozdoby alebo niečo teda s vianočnou tematikou. A teraz na záver vám ešte ukážem, ako dozdobujem tie kľúčenky holografické. aby som tam pridala farbu. V tomto prípade v tých rúžových nebola som si na začiatku istá, takže
Jednu kľúčenku som si vyzdobila zlatou farbou a druhú kľúčenku som si vyzdobila striebornou farbou. Nakoniec v mojom prípade vyhrala strieborná, takže ešte si užite tento proces. A budúci piatok, čiže 22.12. budeme pridávať ďalšie ozdôbky. Tie budú konkrétne zeleno-zlaté. Veľmi sa teším na vaše komentáre, dajte mi vedieť, aké máte ešte nápady, čo chcete, aby som vyrábala. A na základe toho sa potom zariadím, všetky vaše nápady si budem postupne ukladať, takže postupne na všetky príde rada. Čo sa týka ozdôb, urobila som ešte jednu vec, že som tie ozdôbky potom dozdobila striebornou farbou, striebornou fixkou konkrétne. A môžete na záver vidieť výsledok.